Takže čaute, vítajte u tohto v podstate prvého podcastu, kde máme už aj našeho člena z Resell One Store skupiny, ktorému sa podarilo vybudovať, myslím si, že dobrý príjem za tú dobu, čo tu je. Tak a môže vám on viacej o sebe povedať, že kto je a čomu sa vlastne on venoval ešte predtým, než vstúpil do tejto Resell skupiny. Čaute, ja sa volám Miro a predtým, ako som teda vstúpil do Resell One Store skupiny, som sa venoval klasickým brigádam, ktoré mi ale moc nevyhovovali, keďže robil som tam od rána do večera za málo peňazí a v tomto je aj ten resell super, že ten čas si viem zaradiť podľa seba a je to naozaj jednoduché, pridám inzeráty a... No jasné. Tak ako snažíme sa to robiť čo najefektívnejšie tým, že vlastne nemusíš toho veľa ani robiť, keďže fakt tie doručovanie jednotlivých topánok je veľmi rýchle a to je asi tak všetko. Ako snažíme sa to mať čo najefektívnejšie proste v podstate, takže to je asi tak všetko. Ďalej, napríklad, prečo si sa rozhodol napojiť do tejto Resell Store skupiny? Tak zaujalo ma to, musím povedať. Celkovo ten resell, bolo to niečo nové. Rozhodol som sa dať tomu šancu, keďže mal som taký pocit, že nie je to scam a naozaj som sa nemýlil, keďže naozaj za tých pár mesiacov som vybudoval si aj sám pre seba niečo, čo mi dokáže prinašať aj dosť dobrý príjem, taký side hustle by som nazval, k normálnej práci, čiže nemám sa na čo sťažovať. No a spýtam sa ťa ešte tak, že mal si aj nejaké skúsenosti v minulosti, že s resellom, alebo aspoň si o tom počul, alebo niečo také? Tak som o tom počul, ale skúsenosti sa nemal žiadne. Vedel som iba, že to existuje, ale nevedel som, ako si zohnať dodávateľov, aké stratégie zvoliť, ako to nafotiť, nič podobné, čiže a hlavne s týmto mi dosť pomohli aj admini, takisto aj ty a komunita fajn ľudí, ktorí v tejto Resell One Store skupine sú. No hej, ako snažíme sa vybudovať čo najlepšiu skupinu, kde vlastne si môžu všetci navzájom pomáhať, takže to bude také family friendly, ak keby som to mal nazvať. Takže to je podľa mňa lepšie pre nových ľudí, že sa nemajú čoho báť, môžu sa všetko pýtať a nemusia mať strach z ničoho, že sa im niečo nemusí podariť alebo niečo, proste stačí tam ísť. Buď ísť aj niekde do hovoru s nami alebo s adminmi a všetko sa vám vysvetlí dopodrobna. No a keďže sme už tu, tak to viacej rozviňme. Ako by si vlastne, alebo čo boli tvoje tak prvé kroky, čo si spravil, ako si sa rovno napojil do tejto skupiny? Tak nejako prvé som si teda zakúpil členstvo za fakt smiešnú sumu a následne som sa dostal k takým učebným materiálom, by som to nazval. Všetko o tom, ako s tým začať, vlastne čo je to celkovo ten resell, ako zvoliť tú správnu stratégiu a potom to som teda dostal aj možnosť napojiť sa do tej Resell One Store skupiny na Discorde, kde teda admini boli aktívni 24/7, s hocičím mi pomohli, nebal som sa nič opýtať, čiže to je super za mňa. No jasné, takže napríklad keď by si im mal povedať, že ako si to vnímal ty, že či to bolo pre teba takto, že výhodou, že vlastne keď si niečo napísal, tak hneď ti vlastne na to aj odpovedali a keď si to aj využil, tak sa ti niekedy podarilo aj z toho spraviť ten profit, že ako ťa oni poradili napríklad? No jasné, napríklad keď som mal nejaké problémy so zákazníkmi, že možno nejaké nedorozumenia alebo niečo podobné, že nevedel som ako na to, ako sa s nimi dohodnúť na cene alebo podobné veci, tak tiež so všetkými pomohli. Čo ti najviac pomohlo v tej skupine našej? Tak nás by som povedal asi ten dar od vás, čo som dostal. Jeden pár Nike bielých ponožiek zadarmo. Na to, aby som si vlastne nejak nazbieral tie hodnotenia od reálnych ľudí, aby som mal ako začať, aby mi to išlo rýchlejšie. Čiže som ich tam uverejnil inzerát na tie ponožky za smiešnú sumu, pár eur. A tie som ich hneď predali. Čiže som nemal hodnotenia 5 hviezdičkové, aby som ho
teda začať už predávať aj tie drahšie veci, tie topánky, aby mi to ľudia rýchlejšie brali. No v podstate najdôležitejšie je, aby ste mali fakt aspoň nejaké predaje, 1 alebo 2 predaje z toho, aby bola aspoň nejaká reálna hodnota, reálne hodnotenie od nejakého človeka, pretože je to veľmi dôležité v tom, keď chcete predávať nejaké väčšie veci za drahšie, pretože potom vám aj lepšie uveria, že tak dobre, je to lepšia kvalita, že verím tomu človeku, že už má niečo, nejaké hodnotenia a nie je to také proste, že naprázdno by som povedal. Potom ďalej napríklad určite všetkých zaujíma to, ako si zarábaš teraz mesačne, ale tak teraz ešte prejdeme k tomu, že ako rýchlo sa ti dostavil ten predaj, že ako rýchlo si predal prvý pár topánok. Tak bolo to dosť rýchle, až by som povedal pre mňa nečakané, keďže naozaj večer som uverejnil inzerát a ráno už bol predané topánky teda. Čiže fakt s tými hodnoteniami mi to dosť pomohlo, tie ponožky, čiže rýchlo sa to hneď predalo, nemal som žiadny problém, čiže za mňa super. No jasné. Tak koľko si teraz mesačne týmto zarábaš? Tak aktuálne už okolo tých 1000 eur, čo si myslím, že je fajn, ale verím, že časom sa dostanem aj na vyššie sumy, keďže do tých 2 dní mi prídu topánky, keď si ich objednám a viem to neustále proste predávať a mať na tom väčší zisk, väčší profit. Čiže to je na tom podľa mňa úplne super. Je to lepšie ako nejakej obyčajnej práci, kde by som robil niekoľko hodín a toto si viem vybaviť hneď a mám z toho super. No jasné. Super profit. Tak ďalej, ako dlho vlastne venuješ svoj čas k tomu, a že denne alebo všeobecne, že ako dlho tomu venuješ čas? Tak zo začiatku som tomu moc času nevenoval, keďže som mal iba väčšinou jeden pár zo začiatku a to som si nafotil, zabalil a bolo to rýchlo, ale časom už, keď som začal si objednávať viac párov, už asi takých 10, tak všetko to zabralo už trocha viac času. Pokým 10 párov nafotíš, zabalíš, hej, vyjednáš so zákazníkmi, tak je to najdlhšie, ale stále to je, si myslím, že časovo fajn, časovo nejak nenáročné, že do tej hodinky, pol hodinky sa to dá všetko zvládnuť. No jasné. Tak teraz len taká zaujímavosť, že koľko si, dajme tomu, zarobil na jednej veci? Najväčší profit, čo som mal na jednej veci, sa mi zdá, že bol okolo 300 eur. Čiže si myslím, že dosť sranda. Na jednej veci takýto veľký profit. To je za mňa úplne super. No jasné, dá sa to, ako všetko nájdete v skupine, všetky rady aj všetko, takže stačí sa tam napojiť a budete vidieť sami. Ďalej napríklad spravil si aj nejakú chybu popri tom, alebo? Tak jasné, že zo začiatku boli tam nejaké chyby, ale vždy som sa obrátil na teba alebo na adminov a vždy mi vedeli s tým pomôcť. A v čom si myslíš, že je táto Resell One Store skupina odlišná od iných skupín? Tak hlavne v tom prístupe určite, v tej komunikácii celkovo, že aj ten hovor s tebou veľmi mi pomohol, keď som niečo nevedel, admini vždy mi poradili. Celkovo tá komunita, cítim sa tam dobre, nemám žiadny problém, keď niečo neviem, čiže no super. Tak to je hlavné. A komu by si takto túto skupinu že najviac odporučil? Tak ja by som to odporučil úplne každému fakt. Či už je to úplný začiatočník, alebo už má nejaké skúsenosti v reselle, tak jednoducho táto skupina je podľa mňa to, čo ich posunie na vyšší level. A určite, odporúčil by som to aj tým, ktorí nemajú absolútne žiadne skúsenosti a chcú si naozaj začať poriadne zarábať. Alebo teda minimálne privyrábať. No, tak postupne. Áno, minimálne privyrábať a postupom času sa fakt vedia dopracovať vysoko. Jasné. A ešte takto, že pre teba, čo je tvoj taký plán do budúcna, že čo by si chcel dosiahnuť týmto resellom, alebo aký zárobok, alebo veci okolo toho? Tak za mňa, ja by som to chcel vyvýšiť z tých 1000 eur, čo aktuálne zarábam, na tých 1500. To je taký môj cieľ. A tak určite. Do budúcna, no chcem si udržávať to tempo, hej, predávať postupne, hej, možno už aj vo väčších várkach, jak 10 párov, začať brávať, čo ja viem, 15 a tak, také ciele postupne si dávam a časom sa možno dopracujem niekde o dosť vyššie, jak som teraz. No a časom by som to chcel dopracovať aj k tomu, že by som nemusel už pracovať, chodiť do práce a mať čisto zisk možno tých 2000-3000 eur iba z tohto resellu.
keďže No. je to možné. Jasné, určite, tak konzistentnosťou sa dá všetko. Čo by si odporučil ľuďom, ktorí by chceli začať s reselom, ale boja sa toho, že váhajú nad tým? Tak ja by som im určite odkázal, že fakt nebojte sa toho, pretože mne to dosť menilo život s tým, že som začal fakt zarábať dosť veľké peniaze na môj vek. A tých 1000 eur to sa nezdá, ale je to dosť. Čiže určite sa toho nebojte, je to niečo nové síce, že ľudia to akože možno ešte nepoznajú, ale fakt sa to oplatí a len do toho. Jasne, tak nič také dôležité nerobíš, len balíš balíky a to je všetko. A to by bolo asi tak všetko z tohto. Dúfam, že tento prvý diel podcastu takéhoto, že náš tuto vlastne host z našej skupiny Resell One Store, úspešný už, môžeme povedať. Ďakujem, že si prišiel teda a dúfam, že o rok alebo tak sa uvidíme s tým cieľom do budúcna a že už všetko bude tak, ako má. Dúfam. A určite sa môžete tešiť aj na nové diely z ďalších úspešných členov, ktorí by chceli teda prísť do tohto podcastu. A to už nechám na nich teda, ale takto zatiaľ, vidíme sa na budúce zatiaľ, čaute.